milí rodičia, predčasný tok a rizikových detí. Týmto by som vám chcel odporúčiť tento nádherný projekt, do ktorého sme sa svojím spôsobom zapojili aj my. Ak si s tým sa o vás postará, ukáže, popíše, vysvetlí, nasmeruje vás a nebudete ľutovať. O 3 týždne tu budeme znova, budeme tu dlhšie, budeme tu 2 týždne a veríme, že budeme znova napredovať. Prišla som sem s mojou dcérou Eliškou, ktorá sa narodila v 30. týždni tehotenstva, momentálne má 6,5 mesiaca. V čase, keď sme sem prišli, tak bola v pozícii pasenia koničkou, takže to prvé spriamenie. A po 3 dňoch sme už sa dostali k druhému spriameniu. Veľmi sa mi páčilo, že som bola zaintegrovaná do spôsobu, ako rehabilitovať. To znamená, že som pripravená v domácnosti s ňou postupovať podobne, aspoň sa budem snažiť tak, ako som bola tu naučená. Pre mňa je to veľká pomoc z toho hľadiska, že som s ňou manipulovala doma trošku iným spôsobom, ako ma naučili tu. A že zrazu vidím, ako keby sa prejavil taký záujem o hračky, o okolie. A túto zmenu už si všímajú aj ľudia z okolia. Vidia, že naozaj reagujú úplne inak.